na nejako, alebo čo, alebo ja neviem, to zaplatím z iných zdrojov, lebo zase len to zoberie len z toho. Čiže a keď k tomu externému managementu a VOčku a projektovej, takisto. Buď to zaplatím zo svojho, hej, pravda, malé obce, ja to všetko chápem, ale vždy buď som mal 5%, o 5% vyvrátili menšiu DPH-čku, alebo 5% fyzicky zaplatím, dá sa povedať, mimo. Keď sa dobre dohodnete, nemusí to byť 5% úplne teoreticky, ale tiež je to nejaká robota. Hej. Takže asi tak, no. Treba to popočítať, čo je lepšie. Ja by som, pokiaľ nebude nutné vo výzve robiť štúdiu, by som to nerobil. Lebo len vám to uberie od toho, hej. Hovorím, dvojkolovo sa bude schváľovať integrovaná stratégia a nejaké iné projekty, ale nešiel by som do dvojkolového hodnotenia, lebo je len časovo náročnejšie. Doteraz si povedzme, že PPAčka vyhadzovala projekt tak za pol roka, a teraz ich bude potom vyhadzovať za rok, lebo dobre, že zvýšia tým počet ľudí, ale zvýšili aktivitu viac, čiže dvakrát vyhodnocuje ten istý projekt, alebo ten istý systém. Hej. Skôr možno sa využije pri takých jednoduchších výzvach, a to je tá podpora mladých farmárov a týchto, možno sa využije pri taký iný systém schvaľovania viac menej, že všetci, ktorí podali kvázi, hej, kým sa nevyčerpajú peniaze podľa času podania. Aj takéto výzvy boli, aj toto sa dá použiť pre tých menších peniazov, je to menej časovo náročné. Ktorí boli spolu rastu a boli súčasne aj masky a tak ďalej, vedeli poskladať niečo stade a vznikli z toho pekné celky. Poďme programu LEADER. Program LEADER je v podstate, všetci poznáte, alebo tí, čo poznáte, potom hovorím to, čo som hovoril. Pre nové programovacie obdobie bude rozdelený, alebo bude financovanie rozdelené z dvoch fondov, z integrovaného regionálneho operačného programu a z programu rozvoja vidieka na 100 a 104 miliónov eur. A teraz to, čo bude vyhlásené, malo by byť vyhlásené a tak ďalej, čiže bude tam možnosť vlastne prispôsobiť tieto aktivity. Sociálne služby a komunitné služby, nie je to pani starostka, čo chceli rozdeliť ten dom. Tu je zase taká možnosť komunity sociálnych služieb. Skôr sa tu myslí menšie formy, ako je nejaký stacionár pre dôchodcov a takéto veci. Nie nejaké obrovské investície, infraštruktúra komunity chce, čo je vhodnejšie. Dnes sa tu otvára taká širšia paleta týchto možností, ktoré tam sú. Rozvoj základnej infraštruktúry v oblastiach, čiže tu znova